6. septembra odovzdal primátor nášho mesta Csaba Oroz za prítomnosti detí z materských škôl Šamorína nové detské ihrisko v mestskom Majeri. Som veľmi rád, že prišla tá chvíľa, keď môžeme odovzdať toto detské ihrisko, ktoré je najstarším, zároveň najväčším detským ihriskom v Šamoríne a zároveň môžeme povedať, že je najnovším a najkrajším. Som veľmi rád, že v takom prevedení je to veľa dreva, veľa kameňov, čo nie je také, sú to prirodzené materiály a som si istý, že nebude slúžiť len pre deti z Mestského Majeru alebo z Veternej ulice, ale pre všetkých. Zároveň by som chcel využiť chvíľu, aby som poďakoval mojim spolupracovníkom, ktorí sa zúčastnili či v vypísaní projektu alebo aj vôbec vo prevedení. Nech slúži pre všetkých. Ihrisko je vybavené hernými prvkami ako kolotoč, hojdačka, hniezdo, pieskovisko a obrovská loď z agátového dreva. Prvky umiestnené v tieni okolitých stromov vytvárajú celistvý herný areál, určený pre deti do 13 rokov. Inkluzívne detské ihrisko v Mestskom Majeri bolo vybudované pomocou dotácie Ministerstva práce vo výške 36 000 eur a Ministerstva financií vo výške 36 000 eur. Na otváracom ceremoniáli, na ktorom účinkovala Simona Ambruž-Lelkeš, Simi Dance, vládla skvelá atmosféra. Guli, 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 guli. Aram zam zam, guli, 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 guli.